Takže ahojte všetci, čo majú a nemajú radi vlaky. Vítam vás v našom ďalšom videu a dneska tu bude teda špeciál za 10 odberateľov. Naozaj vám veľmi ďakujem. Budem rád, ak to tak pôjde ďalej a teda môžeme ísť rovno na to, čo práve chcem urobiť. Ako asi viete, ideme si teraz kúpiť rušen rady 140, má prezývku Bobina, som zistil. Je to taká blbá prezývka a potom ešte chcem kúpiť jedný voz, neviem. Môžete vidieť, že už mám skoro 200 000 a teda si ho môžeme rovno kúpiť, stojí len 113, vyzerá to takto, tak si ho teda kúpime, už sa dosť teším. Môže ísť 120, je to elektrický rušeň, tak máme ho. A ešte si chcem z vagónov kúpiť tieto. To je vlastne vozem prvej triedy, ale je to celkom už staré, toto. No, môžete vidieť, je to retro, aj slovenské, aj české. Stojí to 10 000, môže to ísť 140, takže celkom dobré. A teda dáme si takú súpravu s týmito starými vozňami, všetkými. Dáme si tento pekný slovenský, potom si dáme túto slovenskú prvú triedu a za ne si dáme ešte, kde sú, tu sú, áno, čakajte, musím ich nájsť, tu sú. Dáme si napríklad tento počmáraný, potom tento normálny, počmáraný a aby som dostala aj nejakú výplatu ešte k tomu plus. Ako som už hovoril už dávno, tak ešte keď si dáte tento jedálenský vozen, tak vám to dá plus 8% k výplate, takže sa mi to oplatí. Je toto vlastne taká retro, čo to je, retro súprava. Sice nemám retro Game Pass, ale nevadí. Stále sú to vlastne staré vozne retro, len sú premalované. Dobre, dáme drive, či continue, či čo to tam bolo vlastne. A mohli by sme ísť, môžeme ísť rovno z Viedne. Pôjdeme napríklad do Jedlese. Dobre, dáme drive. Pôjdeme na 6 asi. A počkáme, kým sa nám to načíta. Už sa veľmi teším. No. Takto to vyzerá, keď sa vám to načítava. A musíme chvíľku počkať. Dobre. Už sa nám to pomaly načítalo, tak dáme drive. Takto nám to tu zaujímavo vyzerá. Otvoríme dvere rovno. Dáme pantograf hore. Ako môžete vidieť, tak sú to tie kosoštvorcové pantografy, či aké sú to. Dáme si takto. Takto to zhruba vyzerá. A ideme sa ešte pozrieť na ten vozem prvej triedy. Máme dvere otvorené a pozrieme sa, jak to tam vyzerá. Mali by sa otvoriť dvere, áno, som rád. Môžeme ako keby prestúpiť. A teda ako nám toto vyzerá? No takto. Zaujímavé. Takto vyzerá prvá trieda, bola kedy ako vyzerala. Dobre, super. Dobre, už sa nám naladovali pasažieri, takže môžeme zatvoriť dvere. A dať request dispatch. Dobre, rovno môžeme ísť. Takže odchádzame zo stanice Viedeň, hlavná stanica. A ideme do stanice Jedlese. Toto sa nám krúti, tento volant, či čo to je. Môžeme ísť len 100. Toto je brzda. Dobre, super. Toto sa nedá? Zaujímavé.
dvere. Čakaj, musíme to takto dať. A tuto sa neviem, či dá ísť. Tu nie, ani tu nie. Tak sa nám vyzerá kabínka, keď nesedím. Ale keď sa po nej voľne pohybujem, tu máme normálne nejaký zápisník či čo. Čakajte. Nejako sa nehýbeme, to je čo. No dobré. Asi som len zlú Wi-Fi mal. OK. Dobre, takže ja sa vám ozvem, keď prídeme do tej ďalšej stanice. Dobre. Prichádzame do našej stanice. Už nám to dalo teraz zvolenie koleje. Dáme si napríklad 3. A no ešte neprichádzame, ale už sme o chvíľku tam. Ako môžete vidieť. Takže sa ozvem, keď už začneme brzdiť. A vlastne ani sa ozývať nemusím, lebo už začať brzdiť rovno môžeme. Prichádzame do stanice Estrofen. A teda budeme si pekne dobrzďovať. A môžeme rovno už úplne, lebo najlepšie je ísť do stanice tak, že 40, ale teda teraz som 40 nešiel, nevadí. Ani nie, že do stanice, ale k tomuto zelenému. Tak môžeme ísť teraz 40 a za zeleným už určite začnete brzdiť, aby ste prišli normálne. A keď prejdete za to červené, čo je tam pred nami, tak vám to vypíše, že proste už nemôžete ako keby zastať. Môžete zastať kľudne, ale keď otvoríte dvere, tak sa nenastúpia pasažieri. Dobre, tu je tá zelená, či teda červená vec. A až takto ďaleko som zastal, takže to som rád. Pozrieme sa, ako to vyzerá, keď si zapneme svetla, ale zapínať si ich nebudem, lebo to je zbytočné. Toto je, a to je reflektor vrchný. A toto sú dolné svetlá. Svieti to teda riadne. Ale nemusím si to zapínať zbytočne. Dobre. Máme ďalších nových 85 pasažierov. Takže zatvoríme dvere. Zatvoríme dvere aj na kabíne. A môžeme ísť, odbrzdíme. A ideme. Dáme request dispatch. Dobre. Takže odchádzame zo stanice Estrofen. A najbližšia stanica potom bude Landek, ale cez ňu len prechádzame. A konečná stanica bude teda Jedlese. Dobre. Do komentáru mi môžete napísať, či sa vám tento za mňa pekný slovenský retrolution páči. 140. A neviem, či poznáte, ale laminátku 240 by mohli tiež pridať. Vlastne ako keby tento rušen je predchodca tej laminátky. Toto je 140, laminátka je 240. Dobre. Tu je ten znak toho, že toto je starý rušen, pretože toto má tento volant. A to tie staré rušne mali. Teraz sa to ovláda už inak, si myslím, už tými pákami, ako má aj ESO a aj ostatné tie vlaky. Teda rušne. Dobre. Tak to nám toto vyzerá. A teraz chcem vyskúšať jednu vec, že či môžem cestovať vo vlastnom vlaku. A keď nie, tak to potom vyskúšam s jedným iným rušňom. Počkaj, kde sú? Ako sú tu tie dvere? Cez túto stranu sa nedá ísť. No, dobre, zaujímavé. Tak. A skúsim to urobiť. Op. Dobre. Podarilo sa to. A teraz, ako máme tieto vozne nové, čo sem pridali, tak môžeme skúsiť otvoriť dvere.
Ale musí sa nám to najprv podariť. Tak, hotovo. Teraz sa nejak skúsime dostať do vozňa. Ale to bude asi chvíľku trvať, takže sa vám ozvem, keď sa tam dostanem. Dobre, do vozňa sme sa teraz zázračne dostali. A vlastne toto je môj vlak, v ktorom sám cestujem. Takže je to veľmi zaujímavé. A rovno si sa môžem sadnúť do prvej triedy. A asi tak teda. Je to zaujímavý pocit, keď cestujete vo vlastnom vlaku. Takže dá sa to urobiť, keď si dáte tieto nové vozne, čo sem pridali, ale sú vlastne v realite veľmi staré. A im sa teda dajú otvoriť dvere, prestupné ako keby. Čiže teraz, čo sa tu stalo, neviem. Dobre, nechajme to tak. Hľadáme. Aha, takže nás to krásne disconnectlo. Ale no, nevadí. Dúfam, že sa vám teda toto video páčilo. Bohužiaľ sme ho úplne nedohrali, ale to teda nevadí. Hlavne som chcel si kúpiť tento nový rušeň a ukázať vám ho. A teda bol to špeciál za tých 10 odoberateľov. Som rád, že ich mám a budem rád, ak to bude tak aj ďalej. Keď chcete, dajte like, keď chcete, dajte odber a na komentár napíšte, čo mám napísať na budúce. Ahojte.